Afrika. Ove sa mi to nepáči toto. Ako mi tam budeme, pane? Zabráti na opáľovací kres. Ty ideš na opáľovací kres, ideš do Afriky. Ja som si vedel, že mám si zobrať nejakú lepšieho sluhu. Na budúce si kúpim psa. A prečo to úplne máš? Ja si teraz kúpim toho psa. Keby tu bolo dosť psa, tak si ho kúpim hneď. Ja už vidím zem. Vidím zem. Už je bubi. A bude pane. Dáme si závodku, tam bude prvý. Dáme. Prvý. Ale podal vyššie. Vyhral to. Ja som podrádzal. Nie, pane, nie. Prídeš čudy, ježi na vodíku. Vyzerá to zvláštne v tej Afrike. No? Nie sú vôbec ľudia. Nie sú ľudia. Tu. Taký je čierny. Uj, čo sa neumývaš? Ja sa neumývam. Pozri na seba, aký si čierny. Neviem, pane. To za slnka. Slnka. To nebol taký čierny. Zobavíš to, tu sa mi to vôbec nepáči. To je Afrika, to je... Hrôza. Opýtajte od neho ten predmet, čo máme dať. Lordovi. Počúvaj. Povedz mi, ty určite to budeš vedieť. Čo je v Afrike najdôležitejšie? Čo to mi povedz? To je potrebné. Čo je také charakteristické, najdôležitejšie, také, čo u nás není doma v Londýne, veže tam, za domáku. Počúvaj. Nevadí, povedz mi, čo je najdôležitejšie v Afrike, hej? Hlúpi sú tí Afričania. V Afrike? Asi to bude voda. Voda. Tak tu máte kopu vody, teraz prišli ten vodu. Samá voda, všade voda, kúse voda. Ty mi povieš, že voda je najdôležitejšia. Ale je nepitná. Jaká je pitná? Takže tá voda, ktorej sme boli, nie je pitná? Áno. Ja som ju pil. Nič sa vám nestane, pane. Zúfal. Takže nie je pitná. Aha, teda pitná voda nie je v Afrike? Žiadna? Len zo studní. Zo studní. No, však tu máte studne. Aha, ja tu vidím studne. Tu je ale tu je pitná studňa. A už doma nemá žiadnu vodu. Nemala vodu? Studňa, to nemáš vodu. Asi rýchla. Studňa. Jo, ja som celá špinavá, sú tu samé veci a jak tu dávači tú vodu, ale všetko je tu špinavé. Čo mám robiť? Ja už viem. Áno, to je to. Čistá voda. Čistá voda. Čo vy skrajáš? Voda. Aha. Voda. Čo? Poháre. Vodu zo studne, to som ešte nevedel, že mám písku. Ale pitná je. Pitná? Daj sem. Ochutnám vodu. Už ste pili niekedy, že mám písku vodu zo studne? Nepil, pane. My máme vodovody doma. Naozaj, pane, je pitná. Celko, bože, vidno. Whisky nemáte? Ďakujeme pekne. Nejakí dobrosrdeční ľudia, ktorí tu aj vodu ti dajú. Ale by som vám dával. Tu sa mi vypil. Ale do šampáty? Všimli ste si, akú ochotu mal? Všimol, veru. Chudák bol mi, jak sa prestal. U nás sú všetky takí snoby. Ale úplne majú minimum vody,
On to je ešte zriekol a dal ju nám. Veru. A ani nás nepoznal. No veď to. A ja som určite nadával nejaké škaredy. Veľmi dobrosrdeční ľudia, pane. Veru, tak, Jean-Baptiste. Vedeli by sme sa my zrieť niečoho? Ha! Keď prehrám stavku, budem sa musieť zrieť všetkého, no. Ale tak myslím, neviem. Vy by ste sa vedeli niečo ozrieť. Prospekt druhého, keď vy veľa máte. A druhý nemá nič. Čo? Takže ja vás poprosím, deti, kto chce a kto sa vie zrieknúť niečoho, máme tu jednu takú krabicu. No, zaplatí krabicu. Sladkosti, kto chce, môže dať nejaké, pretože my by sme chceli dať deťom, ktorí to nemôžu pomôcť. A vy, keď chcete, môžete sladkosti nejaké, kto má, keksik, čokoládku, cukriky, hociaké. Tu bude krabica, môžete Aj zajtra môžem. 3 dní do stredy. Lebo v stredu to ideme odniesť. Do popotu. Do popotu, teraz je popotu. Stredu to odnesieme chudobne. To je prekvapenie. Možno pôjdete s nami.